Čaute, vítam vás u tretieho gameplayu na hru Alice Madness Return. Minule sme skončili skoro pri takej tete, ktorá má 100 kg čistej lásky. Máme nečinný kanál. A tu je naša teta. Ako, môže sa to zdať, že to seká, lebo to aj seká. A myslím, že som to nesafeol dobre. Čiže tu týchto zmrdov ešte vykýlim, prenastavím grafiku a zuby. A potom sa vrátim, čiže tu bude prestrih. Som tu späť a práve si beriem odmenu. Ako bolo to, ja som myslel, že to spravím, že hneď, že no, prejdem toto prasa, ale nastavenie grafiky som tu nastavoval asi pol hodiny. Čiže to je strašné. Mohli by to nejako optimalizovať pre sračkové kompy. Diera. Neviem, či som tu už nebol, ale keď som tu bol, tak mňa osobne to nevadí. A tak tu som nebol a presne túto pasáž hry by som nechcel sa to. To je. No, nie, že sa mi to nechce, ale je to strašne unavujúce, ale strašne. Ale sú za to. No. Čo to je? Černé pumy tu vyliezajú zo zeme. A mne sa práve prehrial tento rotačný mlynček. By ma zaujímalo, že kde ho dala, však to je veľké, však náhľad. Je to obrovské, jak neviem čo. A ty skáďa letí. A ona, tam je, ja som myslel, že tam niečo padá, ale som myslel, že je to len buš. Prikladal som veľkú váhu. No a tu tak je to dementné prasa, prasací nos. Skáp. Čo zomrelo? Čiže táto pasáž je sakra. Asi najdlhšia z celej hry. No ako ja som ju ešte celú neprešiel, ale jak som to hral dopredu, tak tu som sa asi najviac zdržal. Alica. Sakra. Ešte však čo ide? A teraz to bude. Áno. To čo je za pierko? Finish your suit, girls. Bovine juveniles gave their all for it. Nepočul som, čo povedala. Niečo, že have a nice girl. Ale niečo to bolo. Tu je kráva, ktorá má nejaký plán v ruke a má telo korytnačky a na hlave má rohy. Sexy. No, dúfam, že to prejdem na prvý šup. Sakra! No, som tak blízko. A zároveň tak ďaleko. No.
A tu tak sa musíte vrátiť úplne, ale úplne na začiatok. Nebol som činný celý týždeň, žiadne video som nepridal a ešte dneska chcem pridať minimálne 2. A ako vidím, tak dneska dám možno tak ešte 100 minimálne. No ale celkom mi to ide. Jak som to začínal hrať. No tu som došiel v tej mojej kampani. Ne. Kemachiro. Oh yeah, ja to dal. Sem jednička. Oh yeah. Dobre. Dobre, ombre. Oh yeah. Toto sa mi prvýkrát stalo. Toto, čo je toto? Čierny... slzy. Pocukňu. Niečo ti kape z oka, kote. Fuj, to je hnus. Ale ja mám niečo iné. Zabijem ti prso. Máš mŕtvé prso. Skok. O, to čo je? Škaradý opici. O, scháp. Sakra. To bolo hnusné. Ale úplne to vyzerá ako čierne sperma. Black sperm. No skoro. Niekto tu ejakuluje. Hubičky. Ten, kto vytváral túto hru, tak ten musel byť buď brutálne zhulený. Skápte zmrdí. Predstavujem si, že ste moja učiteľka účtovníctva. A to mi pomôže. To ma motivuje. Tu som skočil raz. A to vyzerá, že to mám ísť, lebo tam je ten bar. Memory. Takže base jumping. Houbičky. Blížia sa Vianoce. No, frása! Presne, blížia sa Vianoce, tak vám darujem tieto. Tu kde som? Čak tu je vedľa mňa ten memory bar. Tak to si děláš kozy, vole. Ne. Alica, ty lama. No, jak sa to mohlo zachytiť? Prečo tam nevieš skočiť? Neviem. Zatiaľ mi to ide dobre. Tak toto som spravil bravúrne. Ale už mám 200 zubov. Potom to dám nejakej veveričke? Či veveričke, zubárke. The railway running through Wonderland sounds charming, but inefficient. Noise and smoke, like snips and snails, perhaps. Best to forget that. Batch! A mock turtle as conductor. Čo som to spravil? To som mal bravúrne preskakať. Teraz som kde? Na začiatku. Skvelé. Dúfam, že ten memory bar je vzácny. Ty lama jedna! No nevadí. Panca, keď nevieš skákačky hrať, málo si hral na super hrách.
Bam. Bam. Preskoč to, tu lama. Dobre, a teraz tu. Jak sa súprvo znáša. Čo je za to? To je strom. Jaj. To mala byť brutálna hra. Kap. Počkaj, to čo je za dieťa? Alica, máš dieťa. Prečo sa mi táto smola vôbec nepáči? A ukladanie hry. Toto sa mi ale mega bombasticky nepáči. Ešte, že oni sú takíto slabší. Ale títo už sú troška silnejšie. A ty babika s telom nejakej hviezdy, ktorá sa... Tieto babiky, aspoň podľa mňa, sú nejaká hviezda, nejaká Pamela Anderson, ktorá to prehnala s botoxom v budúcnosti. Alica, ty si jasná lítka. Nustrotolie Iv. Sčítaj, čo od Etovo zavusí... No, čítať nebudem, máte to tu. Tí, ktorí vedia ruštinu. Si môžem vybrať, čo si vylepším. 450? Ale toľko nemám. Zuby. Čiže to sú ako... One. A tu novú kartu si nemôžem kúpiť? Tak si vylepším nožík. Čo mám robiť? Dá. Ostrý nož. Doteraz som mal aký tupý nož. Nezastavujem, máme spoždení. Hatter always hated mechanical malfunctions. This disaster is either his doing or his epitaph. Epitaph? Že to nejaký zlý sen, či čo hovorila, už ani neviem. Pánca, keď ty dáš po anglicky, ty sa hanbí. No, čiže keď mi teraz nenahráva mikrofón, tak si to dneska niekto odskáče. To čo je chľast? Alica sa dneska zdrúzga. Veľký typ. Bam. Bam. Sakra, to už bolo tesné. Alica, nebuď taká lama. Súlená. Sakra! To si děláš prdel. No, ešte šťastie. Nereaguje mi. Klávesnica. Fraza! Áno, skvelé. Utíkej, Alica, nebo leď. To čo, sa dá len jeden skok dať cez ten onen? Bam. Bam. Skáč, ty lama! Jako vážne, po prvom skoku... No tak. Ako dlho môže človek
stráviť. No tak! Asi milimetr mi chýbal. Oj. No. Škvrká mi žalúdku, ako ťa vidím. No tak, to čo má byť toto? Nereaguje mi klávesnica, či čo? Tak ten... Áno, zaskáčeme si. Áno, veď! Ty lama jedna! Vážne? Ale sa nesrmne. No leď! Čo to bolo? To skáče ako blcha. Suché čierne sperma. Na 3, prosím. Jak to... Jak rýchlo mení zbraň, nie? O. Sakra. Zavalilo ma. Utekaj! Podozrivo východ. O. Uija! O. Čajníky mesto, ulic. Táto hra sa akurát predvádza. To vyzerá ako aréna v Lego Star Wars. Kto to hral, ten to vie. Čo je za bazmeka? Čajnú toj. To je, že... Čajnú toj. Skáb zmrde. A tam hore je ďalší. A tu je ďalší. Ale už ináč sa... Kdyby si nebyl bazmek, tak bych si i něco lepšího vymyslel. Chcem je čo zač? Sa ho bojím. Aha, čiže keď po mne bude útočiť mesto s 3 hlavami, tak mám... O! To si nejaký škaredý počul. Vidíte? A on teraz zapichnu a ja ho dokalečím podľa tých hrad. Jaj. No ako keď je jeden, tak to je dobré. A prečo mám lagnutú myšku vedľa Aliciných nôh? Škaredý si. Je zadek nebo hlava? Skáb mrdě. That's is money time. Mám taký podozrenie, že som si skôr mal vylepšiť. Ten rotačný mlynček. O, vyrasla mi huba. Čo pozeráš? Náhľad. Čiže tu je nejaký malý zmrt vo veľkom zmrdovi. A veľa hlav vedľa neho.
tu uctievajú. To vyzerá ale ako Satan. Také rožky to malo. Tak mi to vôbec nepáči. Čo tam píše? Domain. Čo som tu udělal? Aha, čiže... Keď vojdeme do tejto rastliny... Počkaj, niečo tu mrmloce. A ja nemám rád mrmlociace veci. Sakra, černá sperma. Dobre, čiže ako mi to radilo? Další chlast. It could have happened that way, Alice. You remember poor Mr. Crook died, didn't he? Dr. Wilson rejects spontaneous combustion, but I trust Mr. Dickens. Povedala niečo veľmi zaujímavé. Čiže... sakra. Škáda, kde sperma. A teraz... Kade? Welcome to Bratislava. Mesto neobmedzených možností. Sakra. Som to po toto. Ale tak toto si nenechám ujsť. Nech tam nie je nejaká blbosť. Zlaté zuby. 200 zlatých zubov. Potrebujem 400 niečo. Alice, go Alice. Go pro. Alice. Nedám sa, to som videl. Aký mega fajka mieru. Dajme si fajku mieru, bratia. Ja som myslel, že sa to mesto rozpadne. Jak v Jerichu. Vítá vás lanovka Tatry. Prosím, nevyklanajte sa z lanovky. Nehombajte sa v lanovke. A ako to povedať? Nerobte nič nemravné. Almost as I remember it. Appearances, as you know better than most, can be deceiving, Alice. Much has changed since your last visit. Dr. Bumby says change is constructive, that different is good. Different denotes neither bad nor good, but it certainly means not the same. Find the Hatter, Alice. He knows more about different than you. But does he know more about the difference between bad and good? Making friends, Alice. You're as randomly lethal and entirely confused as you ever were. I've managed without you so far, Cat. Return to whatever hovels home to you. I'll call if I need you. Predictably rash. It's not a question of if, Alice, it's when. Now hold on, and as they say, shut up. So typical. Krásná ruská azbuka. Domček, palička, stromček. No, on jej povedal, ten kocúr, či jak to? I've made more graceful entrances. I suppose I must be grateful nothing's broken.
Čiže ten je, jaké šatičky, cool, gotické. No, čiže ten doktor, ten na začiatku, jej hovoril, že zmeny sú dobré, alebo tak niečo. Ten kosúr, že nie, nemusí sa zmeniť a také traporiny. Ešte sa pozrieme na jej cepligače. Pancake, nájdi si dievča. Nepozeraj Alici pod sukňu na jej cepligače, kúp si vlastné. No, touto bombou dneska končíme, ako v Top Geare. Čiže, ak sa video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, vidíte túto trubu? Tu skočte. Navrhujem vám to. Uľaví sa vám. Čiže aj odber nás poteší. Ďaká. Čaute.